zaznám nadišli tie radostné sviatky, ktoré nám tak sladia ten náš život krátky. V ďalekej krajine, tam kde rastú palmy, tam kde prorok Dávid skladal svoje žalmy, tam medzi troma čiastky zeme narodil sa Kristus Pán v mestečku Betleheme. Vážení rodičia, milí žiaci, starí rodičia a naši televízni diváci, našim pásmom viny show, koliet, piesni a želaní vám chceme spriemniť tieto pokojné sviatočné dni. Joj, aký som unavený a nahnevaný. Videl som, ako niektoré deti boli na seba zle. Stále si len ubližovali, nechceli si upratať izbičku, poslúchať rodičov, stále sa len hašterili. Ako ich len potrestáme? Ale anielik, nie všetky deti na svete sú zlé. Viem o mnohých deťoch, ktoré celý rok poslúchali a boli dobré, usmievavé a navzájom si pomáhali. Bolo by nespravodlivé, aby dobré deti prišli na zemi o Vianoce. Daj im šancu dokázať, že dobro a láska sa ešte z ľudských srdc nevytratila. Dobre, anielik, tak sa presvedčíme, že Vianoce môžu prísť. Musíme len v ľuďoch rozsvietiť tri vianočné sviečky, ktoré už pomaly vyhasínajú. Horeli štyri adventné sviečky v izbe tak tiko, že bolo počuť, ako začal rozprávať. Volám sa Miek. Moje svetlo síce svieti, ale ľudia žiadny mier nedodržujú. Volám sa Viera. Som ale zbytočná. Ľudstvo nechce o Bohu nič vedieť, nemá žiadnu cenu, aby som svietila ďalej. Volám sa Láska. Už nemám silu, aby som svietila. Ľudia ma odstavili na stranu. Vidia len samých seba a žiadnych iných ľudí, ktorí ich majú radi. Vy ale musíte svietiť a nebyť zasnuté! Pozri, je tam ešte jedna sviečka. Nebojte sa, dokiaľ ja svietim, môžem i ostatné sviečky znovu zapáliť. Volám sa Nádej. Nože zapálky a nevíci od mojej sviečky zapálku a rozsvietia i ostatné sviečky. Vedzte, plameň nádeje by nikdy nemal vo vašom živote zhasnúť. A každý z vás by mal plamene mieru, viery, lásky a nádej neustále udržiavať. Aha, poďme si idú! Že by ste mali hojnosti na celý rok, že by ste mali...
Vianoce sú, keď sme spolu. Keď rodina sada k stolu. Ocko, mamka, detičky. Detkovia i babičky. Želáme vám šťastné a veselé Vianoce! Máme stromček zelený, máme stromček z lesa. Bavúkami pokrytý, celý vygoče sa. Máme doma jedličku, na jedličke hviezdičku. Hviezdička staví kose, usú sa se Vianoce. Padá snežiť poľa húčky, pozakrýva polia lúčky. Sadá dievčom na líca, bude že kosanica. Celý kraj sa striebro svieti, príď Ježiško, prosia deti. Chytro sa daj na sane, doma ťa už čakáme. Ukážeme ti, čo vieme, rozprávať vás poviem. Prednesieme pekný hneš na presuní, čo vám chceš. Súdime za to, že sme mali, v tatočku sme ukázali. Či sa spomňa želania, to nevie zatiaľ nik. Musíme si počkať na vianočný dník. Vianočný čas a čaro Vianoc je všade okolo nás.
Vianoce spájajú rodinu a priateľov dokopy. Pomáhajú nám uctiť si lásku v našich životoch tak často, ako je to len možné. Nech pravý zmysel Vianoc naplní vaše srdcia a domov mnohými požehnaniami. Oheň v krbe tiško praská, v srdciach hladne pokoj, láska. Ježiškovi napíšem, kde vám skloní každý svet. Už sa stromček vykose, prajeme vám krásne Vianoce. Prajeme lásku, šťastie, nehu, nech sa vám splní každúčký sen. Prajeme vám posielame na vločke snehu, nech je krásny váš štedrý deň. Končí sa zase ďalší rôčik, do nového je len kľúčik. Vianoce vám prajem šťastné, od Ježiška dali krásne. K tomu lásky do balíčka, hodne šťastia a zdravíčka. Najkrajšie darčeky, tie nie sú v krabičkách, tie máme ukryté len v našich srdiečkách. Ten večer vianočný, skúsme si ich prijať, možno ich prinesie ten, kto má nazrát. Nech tichá hudba radosti vám počas celých Vianoc dní, nech ten rok nasledujúci vám šťastie, lásku, zdravie prinesie. Nech vianočný zvonček šťastím vám zvoní a vianočný čas v lásku sa zmení. Nech tak krásne, ako sa hviezda ligoce, prajeme vám nádherné Vianoce. Krásne Vianoce vám praje poslucháče. A ja vám venčujem na tú svätú Mariu, aby ste mali pokope celú familiu. Najšie vám lehko dýcha, že by bol zaplačený plyn i elektrika. V plný mrázek mesa, v ľadničke klobasy, že by sa eurá zvyšovali ženom na vlasy. I chlopom na pivko malú šlivovičku, že by ľúbili svoju polovičku. Že by ste na výplaty nešpívali žalmy, ale chodili na dovolenky s rozšnúnem palmy. A vám, co ste staršie, ešte dlhý vek, aby vás nevystrelo, keď vám príde dochodek. Ešte vám veršiam jedno po svému, ustupce k lepšemu, pomôžce slabšemu. Chudobnejším prilepšenie, na všetkých obchozí trápenie. Zdravé, šťastie, lásko veľa, do domu každého. Vianoce sa blížia ako každý rok. V celom dome robím vzorný poriadok. Čistotou sa lesne vláška polica a v kuchyni krásne vonia škvalica. Na stromku sa jasná hviezda vidoce. Už môžu prísť opäť moje Vianoce! Mamička, otecko, bajná fest. Vianočnú náladu majú už dnes. Ocko sa raduje, mamka sa usmieva. Vianočné kolegy si radosťou zaspieva. Nie tu žiadne hnev, nie sú tu háky, preto mám najradšie vianočné sviatky. Otec rýbu, veľkú ako
prajem na toto svätú víziu. Hojnejších, pokojnejších, zdravších rokoch še dožiť, jak sme še dožili. Od Pána Boha lásku, od ľudí priaznosť, a na druhom švete lásku nebeskú, korunu andielskú, že by sme obsiahli jedno každé. Pochválený buď Ježiš Kristus. Zaťuká vám Ježiško na okienko, otvorte hospod na malínko. Pod stromčekom užívajte pokoj a pohodu, darčeky rozbaľujte a spievajte si koledu. Anielíci z vločiek snehu robia bielu periku, aby dobre zohrievala milú svetú rodinku. V jasličkách na slame leží Jezuliatko, Pán neba i zeme, maličké dieťatko, keď stromček rozžiari, štedrý večer môj tvár, ďakujem dieťičko za pekný z neba dar. A ja malý žiačik, spiam ako vtáčik, pri slatinskej škole, hneď som pri kostole, tam ma ľudia znajú peniaž, tak mi dajú. Každý verí, že máme jablčko i oplátku, bude na ne upriemného kusvietku. Ja som malý vinčovník, zavinčujem a koník. Šťastie, zdravie, rodine, nech všetko zlepne. Prišli ku vám kolenici, šťastie, zdravie, vinčovať, a máte sa nám trocha rozšitne, teda nás ubudovať. Kamikáci mali radi, by sme dali dajte lieky do kartičky, keby ste nám dali. Šťastie, zdravia, pokoj, svetý, vyčujeme vám. Najprv pánu Garstičkovi a potom aj vám. S ďalekami ideme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo, prirodilo v meste Betleme. S ďalekami ideme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo, prirodilo v meste Betleme.
Keď sa vonku chumeli, zlietajú sa anjeli, taký istý bielý deň, tiež som prišla na svet, viem. S týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vočka nado mnou, lietam zimnou krajinou. Šťastné a veselé dnes prajem vám, nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé nech všetci máme, nech máte celý rok len šťastie samé. Len šťastie samé. Vianočným sviatkom prajeme vám veľké oči, aby ste videli každodenné zázraky. Veľké uši, aby ste vedeli načúvať druhy. Veľké domy, aby ste pobehali všetky krásne miesta na svete. Veľké ruky, aby ste nimi podržali tých, ktorí to budú potrebovať. A veľké srdcia, aby sa do nich vošli všetci, ktorých ľúbite.
krásny Vianoc. Vždy keď čakám na zázraky, ale žiadne nechodí, vtedy sa chce v tvojom srdci malý darček narodiť. Blíži sa čas Vianoc veľkých, atmosféra začína, prežívajú každý inak aj v ostatných krajinách. Malé dieťa v ľuďom razu v každom nebu rozpáli, daj Ježišku, nech sú šťastní všetci, čo tu ostali. Vianoce máš blízko seba, dotkni sa aj dlaňami a nauč sa lásky nebať, vedieť celá pred nami. V tomto čase sme si v duši, dáme krajšie na seba, všimajme si okolo všetkých, viac nám k tomu netreba. Šťastné a veselé Vianoce vám praje Štvrtá A! Poďme, bratia, do Betléma, ty tlaj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať ti. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. A ty, Anka, na triangel. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať ti. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať, a ty, Nelka, na rovničky. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať, a ty vnikom na tamburínu. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať, a my všetci zatlieskajme. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. Zaklopal nám na oblok, tiško ako každý rok. Vošiel dnu a je tu zas ten vianočný pekný čas. Vianoce už prišli k nám, nezostane nikto sám. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sadá k stolu. Mamka, ocho, detičky, detkovia aj babičky. Na stromčeku sa už hniezdali koce. Želáme vám krásne, šťastné Vianoce. Mikuláš je detko starý, vie on robiť veľké čary. Nadalí ti radosti, čiž mu plnú sladkosti. Mikuláš je kúzelník, darčeky nám vykúzli, ale iba pre takých, čo neboli cez rok zlí. Príď, Mikuláš, príď aj k nám, nemusíš však chodiť sám. Vezmi si aj priateľov, privíta ťa celý dom. Vítaj, vítaj, Mikuláš, vítaj medzi nami, prišli sme ťa pozdraviť veselými hrami. Kto poslúchal nám kocka, na každého darček počká. Kto bol sama nezbeda, tomu beda prebeda.
Upratali sme si všetko, čakáme ťa, milý detko. Čakáme ťa, Mikuláš, kedy sa k nám zatúláš. Ak môžem byť taká smelá, aj ja by som prosiť chcela. Nie však žiadne haky-vaky, chcela by som strojček taký, ktorý mňa a našu Milku naučí hneď násobilku. Čistím, čistím čižmičky, veď som chlapec maličký. Do okna ich čisté dám, urobím to celkom sám. Celý rok som dobrý bol, dokonca som podrástol. Pomáhal som mamičke, nebral hračky sestričke. Pomáhal som tatovi, nerobil zle bratovi. No a pani učiteľke, obrázky som kreslil veľké. Celý kraj striebro svieti, príď Mikuláš, prosia deti. Chytro sa daj na sane, ve škole ťa už čakáme. Čakáme ťa se túžbou všetci, donies dary v svojom vreci. Pekné, sladké, zafarbené, radšej viacej ako menej. A keby si neuniesol toľké dobroty, ja ti prídem na polceste oproti. Ďakujeme, Mikuláš, za tie krásne chvíle, za darčeky od teba, za úsmevy milé. Stretneme sa o rok zas, príď Mikuláš medzi nás. Advent, advent, štyri sviece, prvá z nich sa zatrbiece, za ňou druhá, tretia zhorí, prinesieme stromček z hory. A keď štvrtá hojí stíška, tešíme sa na Ježíška. Vianoce, Vianoce, tie ja mám rád, s novými hračkami budem sa hrať. Pohľadkam otecka, vystiskam mamičku, potom im rozpoviem vianočnú básničku. Mamička, otecko, ba i náš pes, náladu sviatočnú majú už dnes. Otecko sa raduje, mamka sa usmieva, vianočné koledy radosťou zaspieva. Nie je tu žiaden hnev, nie sú tu hádky, a preto mám najradšej vianočné sviatky. Vianoce sa blíže ako každý rok. V celom dome robím vzorný poriadok. Čistotou sa leskne dláška polica a v kuchyni prekrásne vonia školica. Od rána sa v izbe stromček ligoce, za dverami máme vysnené Vianoce. Prajeme vám krásne a pokojné Vianoce! Šťastné a veselé, čo viac si želať, vyhriate postele a lásky. Veľa šťastné a veselé a v nich žehnané. Pekne to je spať dneska v rondovanie. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Vianoce hrejú na duši.
bohatého Ježiška. V dnešnom čase a najmä v ťažkej dobe, ktorej sa momentálne nachádzame, si ešte viac vážime chvíle strávené s rodinou, so svojimi blízkymi. V mesiaci október sme sa zapojili do výzvy Navštív detka babku, stráv s nimi čas, upečím koláč, pomôžem s nákupom alebo sa s nimi len porozprávaj. Z vašich stretnutí ste nám posielali fotografie plné zážitkov, ktoré sú pre vás, ale hlavne pre vašich starých rodičov, tým najkrajším darčekom, ktorý im môžete venovať. Dnes sa vám týmto malým pozdravom chceme poďakovať za vašu lásku, starostlivosť a chvíle strávené s vami. Ďakujeme všetkým, ktorí sa do výzvy zapojili. Blížiacim sa sviatkom vám chceme popriať lásky, šťastia, hodiny v kruhu svojej rodiny. Krásne vianočné sviatky. Vočka sa vočke skláňa, prináša vaše tajné priania. Nech sa vám splnia vaše sny a každúšky deň je plných krásnych vločiek. Krásny štedrý deň a veselé Vianoce vám praje aj pani riaditeľka Štefánia Tomalská-Repaská.
Vianoce nám klopú na dvere, všetci sa tešíme na darčeky. Najkrajšie darčeky ale nie sú v krabiciach, ale v našich srdciach. Preto sa vo vianočný večer tešme a skúsme si ich spoločne prijať a možno nám ich donesie ten, kto nás má rád. Do nového roku vám prajem hlavne veľa zdravia, lásky, vzájomnej úcty, pohody a hlavne preto, že tento rok bude pre našu školu veľmi výnimočný, nakoľko sa naša škola dožíva z 60. rokov svojho založenia. Všetci sa spolu na tento rok tešíme. Nech sú pre vás tieto sviatky žiarivé a radosné. Nech všetky vaše želania a sny stanú sa skutočnosťou a nech vás pocit radosti naplní počas celého roka. Krásne a požehnané Vianoce vám prajeme z našej nádhernej baziliky svätého Jakuba. Vinčujem na tú svetú viliu, že by vám dal Pán Boh šťastí v zdraví lepších rokoch dožiť a prežiť. Ako ste sa dožili a prežili?
Krásne a požehnané Vianoce vám praje Tomáš Spišský.